Pasok rozmarín a venček z púpavy. Boskom ťa zapálim, ústa mám od malín. To budú reči. Keď sa ja zaľúbim, ty musíš mojou byť. Neviem žiť bez teba, neviem ťa neľúbiť. No konečne vidí otca po roku. Pre mňa si stvorená, hovoria znamenia. Kráčame po lúke, rosom do zvonenia. Gobíky z bodliakov, púpavy zvončeky. Živí sme na chvíľu, ľúbime na veky. Život je prievan, slnko i búrka, domov i viera, kľúče a snúrka. Život je túžba, láska a práca. Život je úver, čo roky splácaš. Hej, hej, do rána hraj. Hej, hej, do rána, budíš mi žiaľ. Z výšky sa spúšťa, na pole dáš, tak sa nám spúšťa na mladosť čas. Život je skúška, život je boj. Pri mne buď stále, Monika, ideš, kamarád, solo. Hej, hej, do rána hraj. Hej, hej, do rána, budíš mi žiaľ. Tak a skúsime to spolu. Hej, hej, do rána. Hej, hej, do rána hraj. Hej, hej, do rána, budíš mi žiaľ. Hej, hej, do rána hraj. Hej, hej, do rána, budíš mi žiaľ. A spolu. Hej, hej, do rána hraj. Hej, hej, do rána, budíš mi žiaľ. Hej, hej, do rána hraj. Po zime príde každý rok máj. Dámy a páni, drahí Martinčania, tlieskate najmenšej členke zostavy Kandráčovci. Poď si pekne k mikrofóniku, ideme ťa preskúšať z matematiky. Takže meno, priezvisko a aj kde bývaš, keby si sa stratila dneska náhodou. Takže ideš. Blízko? Ide? Jožko, musí zapnúť ten stredný nám zapne pán zvukár. Už to ide? Ide, ten Monikin, počkaj, no, to je Monikin. Ideš, ako sa voláš? Volám sa Monika Kmeďová a bývam v Turčianskych Tepliciach A Martin tam bol na liečení. Dobre, ďalej už nemusíš. Monička, koľko máš rôčkov? Prezrať. 7. Frajera máš, Monika, frajera. Show business je show business. Tak máš, či nemáš? Tak tam povedz, všetci čakajú. Mám jedného. Jak ťažko to z teba išlo, ako sa volá tvoj frajer? Tam. Matúš, včera mal meniny, dneska neprišiel. Včera mal meniny, včera bolo Matúša. Čo? Nie Ursini. Ursini bol, hej, aj Máliar bol. To nie podľa priezviska, podľa krstného mena sa dáva. Vieš. Dobre, Monika, tak úprimne. Si krásna dáma, keď sa tak pozrieš na chlapcov, ktorí sú za mnou. Kto z nich je taký, že najväčší fešák? Najväčší, najkrajší, kto je? Povedz, Monika, povedz, no lepšie sa pozri. A tam povedz, aby všetci počuli. Díky, Monička. Ani spievať nemusíš. CDčko je tvoje, Moni. Si zlatá, neuveriteľne. Počúvaj, na budúci rok, aj keď nás primátor nepozve, tak prídeme, dobre?
A príde tu aj môj Ondrik, on má 13. A pasujete k sebe. Môj Ondrik, syn môj. Jaký Ondrik? Dúfam, že není väčší než ja. No, však ono by aj pasovalo, keby bol väčší, jak ty, nie? O trošku, no, o pol hlavy. Moni, ja som o tebe počul, že ty v tej krásnej blúzke a v tom krásnom kroji nie si len tak náhodou. Šarmantná tvoja mamka nám prezradila, že vraj Monika vie pekne spievať, preto sa prišli pred týmto koncertom. A keďže my dávame šancu mladým talentom, lebo raz nás vymenia, toto je náš tretí dôchodkový pilier, tak nech sa ukážu, čo v nich je. Čo vy na to, Martinčania? Moni, ideš. Dámy a páni, budúca predsednička Vyššieho územného celku Žilina. Moc ďakujem. Ďakujeme krásne, Moni, bola si úžasná. Pusu môžem? Pusu? Matúšovi nehovor, to bude naše malé tajomstvo. Tak, s tatkom sa ešte pozdrav. A vidíte sa o rok. Povedz, nie, tak je tajomstvo, ale všetky. Tajomstvo, ale všetky. Poď, Moni. Že má zlomenú kľúčnú kosť. Ale to nie je vidno, Moni. Dala si to parádne. A za to si zaslúžiš obrovský aplaus. Bola si super. Šupku, mamke.